Už som rozprával o tom, akí sú policajti tu v Mexiku, ale spomenul som si, kde som stretol najsympatickejších policajtov na svete. Bolo to vo Švajčiarsku. Priletel som tam v noci, išiel som do hotela, pozerám taxíky, neuveriteľne drahé. Tak si myslím, pozriem sa nejaký autobus. A boli tam dvaja policajti. Videli ma, že som celý popletený. Pozerám na nich. No, dvojmetroví obidvaja. Kočka a chalaň. No, takí fešáci. Tá baba bola nádherná. Ten chalaničko vymakaný, vysoký fešák a úsmievavý. Tak mi začali vysvetľovať, čo mám, kde mám, ako mám. Ja som vôbec nevedel, bolo to taký chaos, tam toľko autobusov. Nakoniec pribehli za mňou, pomaly ma chytili za ruku, odvedli ma rovno k tomu šoférovi a k tomu autobusu, vysvetlili mu, že som stratený Slovák, že kam mám ísť, a aby mi presne povedal, kde mám vystúpiť a kedy bude ďalší autobus ráno, keď sa budem vrácať na letisko. Fakt, akí policajti sú vo Švajčiarsku.